pred 2 rokmi, tak jak minulý rok, presne tak aj tento rok. Streetball tour, čekni to, kým ešte nie je neskoro. Mladší alebo starší, na tom predsa nezáleží. Kategórií viac než dosť. Basket je proste skôs, keď ho miluješ, niečo riešiť nemožno s ním prestať. Naklikaj basketlamboka.sk, bukni si fleka, hráme vo viacerých mestách. Streetball tour, Arsenal. Streetball tour, po roku zase späť. Pre všetkých našich, čo šlapú na dobrom baskete. 2-0-10, bude sa skórovať, bude sa vešať. Crossover, otočka, slam dunk, poču dal zlieskať. Polery, playery, dneska majú sviatok. Všetci pozery, hejteri, nech sa dajú na bok. Dobrá hudba je v éteri a dneska aj ten najslušnejší chlapec bude svoje buchte zlotou neverný. Poďme, všetci bez ohľadu na vek a pohlavie. Basketland Arsenal, hraj len ak chceš hrať poriadne. Ak chceš, tak príď len na občerstvenie. Ak chceš viac, prídeš na Street Fest, pýtam sa, ideš, tak nepovedz, že nie. Začiatok v Bystrici, maj 08, 22 Handlova, tam sa tiež môžeš prísť pozrieť. Vajnory, maj 29, 12. jún, Streetball tour Piešťany. 19. Žiare nad Hronom, 26. v Ružomberku rozhýbeme štadión. 3. júl, finále Malacký, o postup na Moskov Open a tučné prize money. Streetball tour, po roku zase späť. Pre všetkých našich, čo šlapú na dobrom baskete. 2-0-10, bude sa skórovať, bude sa vešať. Crossover, otočka, slam dunk, poču dal tlieskať.